Školský rok je práve v 3/4 a toto sú ospravedlnenky, ktoré som ako triedny učiteľ za tento školský rok zatiaľ dostal. Hádajte, či ma to baví čítať. O ospravedlnenkách má jednu peknú hádanku Martin Gardner. Tá hádanka je o jednom študentovi, ktorý takmer vôbec nechodil do školy, až sa jeho učiteľ rozhodol navštíviť ho a spýtať sa ho, čo je s ním. Spomínaný študent mal na svoje sústavné absencie rozumné vysvetlenie. Denne predsa strávi 8 hodín spánkom. Za rok je to 8x365 deleno 24, 122 čistých dní. Keď spí, samozrejme nemôže byť v škole. Prípravou jedla, jedením, chodením na záchod a sprchovaním denne strávi spolu zhruba 2 hodiny. Za rok to činí 30 dní. Rok má 52 víkendov, teda ani počas týchto 104 dní nemôže byť v škole. K tomu 9 týždňov letných prázdnin, 2 týždne zimných, týždeň jarných a ešte týždeň Veľká noc s ostatnými krátkými prázdninami. To je spolu 13 týždňov prázdnin, teda ďalších 91 dní, kedy v škole byť nemôže. Hodinu denne musí cvičiť na klavíri, to je ročne 15 dní. No a keď to teraz všetko spočítame, je už celkom jasné, že nemá kedy chodiť do školy. Všetky tieto činnosti ročne zhltnú 362 dní. Na školu mu teda ostávajú už len 3 voľné dni v roku a to ešte nebola reč o venčení psa alebo prípadnej chorobe. No čo, prekúkli ste hádanku hneď, alebo vám to trvalo 10 sekúnd? Ak máte v rodine nejakého základoškoláka, môžete ju otestovať na ňom. Myslím, že mu to prospeje v rámci imunizácie pred manipulatívnymi argumentáciami, ktoré sa na neho začnú valiť, keď sa raz stane voličom. A ešte jedna bonusová odhadovka. Čo myslíte, koľko ospravedlneniek je vlastne v tejto kope? Skúste svoj tip napísať do komentárov do piatku 14.4., vtedy zverejním výsledok. Zatiaľ nech sa vám dobre počíta a tešte sa zo života. Thank you.